Pred 4,5 miliardami rokov sa z protoplanetárneho disku začalo formovať jedno malé horúce teleso. Postupom času pomaly narastalo, ochladzovalo sa a v priebehu niekoľkých miliónov rokov vznikla modrá planéta, na ktorej sa postupne vytvorili rôzne formy života. Bola to naša Zem. Je pre nás bez pochyby výnimočná, pretože nám poskytuje domov a aktuálne je to v našich očiach zatiaľ jediná planéta, kde sa nachádza život vrátane toho inteligentného. Zem je v poradí tretia planéta slnečnej sústavy a je najväčšia zo všetkých 4 kamenných planét, ktoré obiehajú okolo Slnka. Jej priemer je viac ako 12 000 km a má iba jeden veľký mesiac. Jej rotácia okolo vlastnej osy dosahuje na rovníku rýchlosť až 465 metrov za sekundu a ako Zem rotuje, pôsobí tu odstredivá sila, kvôli ktorej je Zem trochu sploštená a nie je úplne symetricky guľatá. Keďže sa tu teploty pohybujú od minus 90 stupňov až do plus 60 stupňov, nachádza sa tu voda vo všetkých 3 skupenstvách vrátane kvapalnej formy, ktorá je nevyhnutná pre život. No a ak by sme to chceli viac špecifikovať, nachádza sa tu voda, ktorá môže prúdiť, vyparovať sa, môže zamrznúť a snežiť, pršať a ak nastanú vhodné podmienky, môže sa spájať aj s inými chemickými látkami a preto dokáže vytvoriť veľa zaujímavých vecí. Ako napríklad život. Zem obieha okolo Slnka vo vzdialenosti asi 150 miliónov kilometrov a obehne ho raz za 365 dní, 5 hodín, 59 minút a 16 sekúnd. A preto máme aj každé 4 roky prestupný rok, ktorý trvá 366 dní. Okolo svojej osy sa otočí za 23 hodín, 56 minút a 4 sekundy a táto rotácia spôsobuje striedanie dňa a noci. Kvôli slapovým silám medzi Mesiacom a Zemou sa rotácia Zeme spomaľuje, a to asi o 1000 sekundy za 100 rokov, čo teraz samozrejme nie je až tak významné, ale za miliardu rokov už bude deň výrazne dlhší. Zem je pre nás zatiaľ jediná známa planéta, na ktorej sa vyvinul život, pretože vhodná vzdialenosť od Slnka, prítomnosť atmosféry a jej vhodné chemické zloženie umožňujú, aby sa na väčšine jej povrchu udržala voda v tekutom skupenstve a tým je splnená základná podmienka pre vznik života. A dokonca existuje odhad, že Zem aktuálne obýva asi 8 miliónov druhov živých organizmov. Zem sa sformovala podobne ako ostatné kamenné planéty, a to z protoplanetárneho disku, ktorý obklopoval rodiace sa Slnko. Slnečný vietor odfúkol vodík a hélium z vnútorných častí disku, až nakoniec zostali len prachové čiastočky z ťažších prvkov, z ktorých sa časom sformovali všetky 4 kamenné planéty. No aj keď vieme, ako vznikla naša Zem, tak pôvod vody na nej nie je až taký známy. Jednou z teórií je, že vodu na Zem priniesli na vodu bohaté asteroidy, prípadne kométy, ale zatiaľ je to pre nás viac menej záhada. Tenká vrstva na povrchu je kôra, pričom tá oceánska tvorí prevažnú časť zemského povrchu a je zaplavená vodou na rozdiel od kontinentálnej kôry, ktorá tvorí pevninu, je hrubšia a ľahšia. Geografia Zeme sa časom menila a mení sa dodnes. Litosférické dosky kedysi tvorili jeden veľký superkontinent, ktorý sa postupne rozdelil a jednotlivé časti sa od seba vzdialili kvôli tektonickým pohybom v dôsledku prúdenia hmoty v zemskom plášti. Je to cyklus, ktorý sa podľa vedcov opakuje približne každých 500 miliónov rokov. Posledným superkontinentom bola Pangea, ktorá sa vytvorila pred 300 miliónmi rokov. Pred Pangeou existoval superkontinent Rodinia, a to pred 750 miliónmi až 1,1 miliardami rokov a Kolumbia pred 1,5 až 1,8 miliardami rokov. Ak budú kontinenty pokračovať vo svojich súčasných smeroch, za približne 200 miliónov rokov sa spoja a vytvoria ďalší superkontinent. Tento pohyb sa však nedeje vôbec rýchlo. Trvá milióny a milióny rokov, kým je detekovateľný väčší účinok týchto síl, ktoré pôsobia na litosférické dosky. Povrch Zeme neustále pretvárajú všelijaké procesy, no najviac ho mení práve sopečná aktivita a tektonické pohyby, pričom zrážkou 2 tektonických platní dochádza k mnohým geologickým procesom, ako sú napríklad zemetrasenia, sopečná činnosť alebo tvorba nových pohorí.
tvorí. Zemský plášť tvorí až 84% celkového objemu planéty a má celkom zvláštnu konzistenciu. Napriek tomu, že je tu vysoká teplota, je tu aj vysoký tlak, čo spôsobuje, že spodné časti tejto vrstvy sú polotekuté a preto konzistenciou pripomínajú skôr roztopený plást. Väčšinu súčasných poznatkov o plášti sme získali v priebehu 20. storočia, a to analýzou seizmických vln, čo sú zvukové vlny šíriace sa našou planétou, ktoré nás informujú o procesoch zvnútra Zeme. Sú to vlastne zvukové vlny s veľmi nízkou frekvenciou a keďže je Zem veľmi dobrým zvukovým vodičom, môžeme ich detekovať a analyzovať. Vlnenie je skutočne dobrý zdroj cenných informácií. Väčšinu vecí, ktoré vieme o vesmíre, sme sa naučili práve vďaka vlneniu. A nielen zvukovému, ale najmä elektromagnetickému, k čomu sa dostaneme zase v iných epizódach, ale je dôležité vedieť, že práve táto forma prenosu informácií je pre nás najdôležitejšia. V strede Zeme sa ďalej nachádza horúce, husté jadro, ktoré sa delí na vnútorné a vonkajšie, pričom obe časti tvorí železo a nikel. Rozdiel medzi nimi je v tom, že vnútorné jadro je v pevnej forme a vonkajšie je zasa v tekutej, takže môže prúdiť a teplota v celom jadre dosahuje podobné teploty, aké sú na povrchu Slnka, čo je približne 5500 stupňov Celzia. A táto teplota v jadre má hneď niekoľko zdrojov. Prvým je radioaktívny rozpad niektorých prvkov vnútri našej Zeme a tiež veľa tepla zostalo po samotnom sformovaní Zeme, kde sa generovalo vzájomnými kolíziami objektov. Zemské jadro je pre nás nesmierne dôležité, pretože vytvára magnetizmus. Najznámejšia teória vzniku zemského magnetického poľa je tzv. Teória dynama, ktorá hovorí, že magnetické pole vzniká v dôsledku prúdenia vo vonkajšom jadre, ktoré je vodivé. Mechanické prúdenie vodivej kvapaliny je vlastne tok elektricky nabitých častíc, napríklad elektrónov, ktoré keď prechádzajú vodičom, vytvárajú okolo seba magnetické pole. Rozloženie siločiar je podobné ako v okolí tyčového magnetu a zbiehajú sa na severnom a južnom magnetickom póle. A preto má aj naša Zem severný a južný pól. Magnetické pole je pre nás nesmierne dôležité, pretože odkláňa slnečný vietor, čo je prúd nabitých častíc zo Slnka, ktoré neustále bombardujú našu planétu. Magnetosféra Zeme však nedovoľuje týmto časticiam preniknúť a preto zostávajú dlhodobo zachytené v oblastiach vysoko nad zemským povrchom, ktoré nazývame Van-Allenové radiačné pásy. Magnetické pole preto plní ochrannú funkciu, bez ktorej by život na Zemi nemohol existovať. Ale pokiaľ častice predsa len preniknú do vrchnej vrstvy zemskej atmosféry, zrazia sa s molekulami vzduchu a elektróny, ktoré obiehajú okolo jadra, sa dostanú na vyššiu energetickú hladinu. A vtedy môžeme pozorovať jednu z najkrajších vecí na našej planéte. A hneď vám to vysvetlím. Elektrón totiž neobieha okolo jadra ako Zem okolo Slnka. Táto problematika je celkom zložitá a zahrňa kvantovú mechaniku, ktorá je dosť nepríjemnou oblasťou fyziky, ale zjednodušene. V elektrónovom obale, teda v priestore, kde sa pohybujú elektróny, sú určité energetické hladiny. Ak na atóm dopadne fotón, ktorý má správne množstvo energie, elektrón ho pohltí. Vezme si jeho energiu a preskočí na vyššiu energetickú hladinu. A ak sa bude vracať späť na pôvodnú hladinu, túto prebytočnú energiu vyžiari v podobe svetla, ktoré môžeme väčšinou pozorovať na severnom alebo južnom pole našej Zeme ako polárnu žiaru. Avšak ako ste určite mohli zaznamenať v poslednej dobe, tak v prípade naozaj silnej geomagnetickej búrky môžeme pozorovať polárnu žiaru aj na našom území, ale tieto úkazy sú veľmi vzácne. Jej farba závisí od prvku, ktorý vydáva toto svetlo, ďalej od toho, v akej výške nad zemským povrchom sa tento atmosférický jav odohráva a na tom, akú energiu mal fotón. Tieto javy závisia predovšetkým od hustoty atmosféry, čo je vlastne vrstva plynu nad zemskou kôrou a jej podstatnú časť tvorí dusík s podielom asi 78% a kyslík s podielom asi 21%. Mimo toho, že nás chráni pred dopadmi telies z kozmu, ktoré v nej obvykle zhoria, v nej rozlišujeme 5 vrstiev.
Pre život je najdôležitejšia troposféra, ktorá je vďaka zemskej gravitácii najhustejšia a prebiehajú tu všetky procesy vytvárajúce veľmi premenlivé počasie. O niečo vyššie sa vyskytuje ozónová vrstva, ktorá nás chráni pred nebezpečným ultrafialovým žiarením a monitorovaním tejto časti atmosféry sa zistilo, že najmä v oblasti zemských pólov dochádzalo v posledných 10 ročiach k značnému poklesu obsahu ozónu a vznikala tzv. Ozónová diera, ale v poslednej dobe sa už táto situácia zlepšila. Nad troposférou je stratosféra, ktorá čiastočne pohlcuje infračervené a rádiové vlnenie. Nad stratosférou sa nachádza mezosféra, ktorá pohlcuje rentgenové žiarenie a nad ňou je termosféra a exosféra. Hranica medzi našou atmosférou a vesmírom je až vo výške 100 km a nazýva sa Karmanová hranica, ktorú ak prekročíte, stávate sa astronautom. Jeden z dôležitých prvkov v atmosfére je tiež oxid uhličitý, ktorý sa nachádza v spodnej vrstve atmosféry. Spolu so slnečným žiarením dopadá na zemský povrch aj infračervené žiarenie, ktoré našu planetu zahrieva. No oxid uhličitý tento druh žiarenia dokáže zachytiť a preto naša Zem nevychladne, čo sa nazýva skleníkový efekt, bez ktorého by bola teplota na našej planéte mrazivá. No ak sa naďalej bude zvyšovať podiel oxidu uhličitého, naša planéta sa bude zahrievať viac než by sme chceli a preto je dôležité sa zaoberať problematikou klimatických zmien a zredukovať svoju uhlíkovú stopu. Atmosféru necítime, ale v skutočnosti na nás tlačí až kilogramom hmotnosti na centimeter štvorcový, čo v praxi znamená, že práve teraz na vás tlačí hmotnosťou 1 tony vzduchu. Tento tlak však necítime, pretože na nás pôsobí všetkými smermi a naše telo má tiež vnútorný tlak, ktorý vyrovnáva ten vonkajší. A pretože naša planéta vykonáva množstvo pohybov, nielen rotáciu a obeh okolo Slnka, ale neustále obieha aj okolo samotného galaktického jadra, každý z nás je taký malý vesmírny cestovateľ a našou kosmickou loďou je práve naša modrá planéta Zem. Na budúce uvidíte. V dnešnej dobe je tá najuznávanejšia teória veľkého impaktu, podľa ktorej mesiac vznikol práve pri obrovskej kolízii Zeme s nejakou inou planétou veľkosti Marsu, ktorá dostala neoficiálny názov Theia. Prví ľudia na mesiaci pristáli vďaka misii NASA Apollo 11 v roku 1969. V novembri roku 2024 by mala odštartovať misia Artemis 2, kedy NASA vyšle do vesmíru štvorčlennú posádku, ktorá obletí mesiac, no ešte na ňom nepristane.